Či je teplo alebo mráz, Slovensko má tú výhodu, že má veľké množstvo termálnych kúpalisk. Tak sme sa pár dní po novom roku vybrali do Veľkého Medera. Z Bratislavy od Nového mostu je to podľa trasy od 70 do 76 km. Naša obľúbená je cez Čuňovo vodnú nádrž, popri Hrádzi cez Vojku a Gabčíkovo. Prišli sme už pred 9, takže bolo veľmi málo ľudí. Postupne sa to naplnilo, ale aj tak nebolo preplnené. Okrem kúpania v bazénoch sme si užili aj sauny a perličkový kúpel. Vrelo doporučujeme. Starý dub, ktorého vek sa odhaduje na viac ako 586 rokov, je symbolom obce Veľký Meder. V roku 1466 si kráľ Matej Korvín uviazal svojho koňa o tento dub a postavil si pri jeho základni svoj stan. Zostal tu a užíval si pohostinnosť miestnych obyvateľov. Kráľ v tom čase daroval mestu mestské výsady. Dúb sa stal súčasťou minulého aj súčasného erbu mesta. Matej Korvín bol jedným z mála uhorských panovníkov, ktorý sa zachoval v pamäti slovenského podaného ľudu ako dobrý kráľ. Charakterizovali ho ako kráľa pohotového, bystrého, s vycibreným jazykom a výbornou pamäťou. Za jeho vlády došlo k ekonomickému a história Veľkého Mederu. Na území Veľkého Mederu boli nájdené pozostatky osídlenia kultúry s lineárnou keramikou, ale aj z obdobia železovskej kultúry. Taktiež sa našli vykopávky zo staršej doby bronzovej, a to najmä germánske sídlisko zo staršej a mladšej doby rímskej. Názov dnešného mesta Veľký Meder sa v historických prameňoch spomína ako Marta Magor, Vila Meger, Marcha Maďar a neskôr Mogor, Megere a podobne. Skladá sa zo slovanského slova Marča, čo znamená Marek, a slova Maďar, maďarský. Mesto, vtedy ešte len usadlosť, obklopovali veľké jazerá, rieky a potoky. Tieto prírodné podmienky umožňovali rybárčenie, kopce zasadávali priestor na pestovanie poľnohospodárskych plodín a chov zvierat. Obranyschopnosť novej usadlosti a bezpečnosť obyvateľstva zaručovali tri avarské zemné hrady, ktoré poznali pod mestom Avardjuru, avarský prsteň, či Tatár Háňáš, tatársky vrch. V čase panovania kniežaťa Gejzu I. 970 až 997 sa prechodné bydlisko kmeňov zmenilo na stálu usadlosť, čo sa v dejinách mesta považuje za dôležitú historickú udalosť. Prvými obyvateľmi boli pravdepodobne jazdci z ozbrojeného sprievodu panovníka. Na základe písomných dokumentov 15. decembra 1466 dostalo od kráľa Mateja výsadnú listinu, ktorou povýšil obec na mestečko s právom usporiadať každoročne tri jarmoky a s mečovým právom. Kráľ Matej II. Habsburský 1609 oslobodil všetkých obyvateľov od povinnosti platenia cla a poplatkov. Ani toto mesto neobyšli vpády tureckých vojsk. V 18. a 19. storočí sa mestu nevyhli požiar ani morové epidémie. Za obdobia rákociovských povstaní bol najskôr Meder na strane Habsburgovcov a potom v roku 1710 prešiel k Františkovi Rákocimu II. Na sklonku minulého storočia a na začiatku 20. storočia vo Veľkom Mederi pôsobilo viac cechov.
Najvýznamnejší z nich bol tkácky cech. Okolo roku 1910 v meste pôsobila aj tlačiareň. Po prvej svetovej vojne sa mesto stalo súčasťou Československej republiky a dostalo nové oficiálne meno Veľký Meder, čo bolo presným prekladom pôvodného mena. V roku 1938 mesto opäť pričlenili k Maďarsku. Po druhej svetovej vojne v roku 1945 sa mesto znovu stalo súčasťou Československej republiky. Po pričlenení sa pôvodné meno mesta zmenilo na Čalovo a po zvrate režimu mu opäť vrátili meno Veľký Meder, Nať Meder. Rok 1965 je významným rokom v živote Žitného ostrova, pretože 17. júna 1965 sa pretrhla hrádza rieky Dunaj pri Kľúčovci v dĺžke 70 metrov. Obrovské prívaly vody zaplavili okolité dediny za niekoľko hodín a ohrozovali aj Veľký Meder. V posledných rokoch sa v dejinách mesta popri prosperujúcom poľnohospodárstve vyvíja aj priemysel. Mesto však najviac preslávilo termálne kúpalisko. Termál park Veľký Meder je obklesný 100-hektárovým lesoparkom, ktorý sa nachádza 10 km od maďarských hraníc a 65 km od Bratislavy. Krytý rekreačný komplex je otvorený celý rok medzi 9. a 21. hodinou. Vodná plocha krytého bazéna má atypický tvar s rozlohou 300 m štvorcových a hĺbkou 1,3 m. Nachádza sa tu aj polokrytý sedací bazén s vyššou teplotou vody. Vo všetkých bazénoch je termálna voda s teplotou 27 až 38 stupňov, hodná na liečenie ochorení kĺbov, chrbtice a svalstva. Tento komplex okrem bazénov ďalej ponúka návštevníkom perličkový kúpel, masáž, solárium, saunový svet, bioptron liečbu, kozmetický salón, samoobslužnú reštauráciu a bar. V lete je k dispozícii 8 bazénov, reštaurácie, občerstvenia, športové využitie pre deti i dospelých. Ubytovanie je priamo v areáli. Havran sa stal heraldickým symbolom rodu Hunyadiovcov. Podľa legendy sa král Žigmund pri ťažení proti moldavskému kniežaťu zastavil na Sedmohradskom hrade Deva. Tu sa dcéra istého Boera podvolila jeho záletnickým chúťkam a keď pri návrate z moldavskej zeme znovu navštívil ten istý hrad, Boerova dcéra mu oznámila, že je ťarchavá. Keď to král počul, podaroval jej drahocenný prsteň ako záruku toho, že po narodení môže dieťa priviesť na Budinský hrad, kde z neho robí šlachtica. Žena onedlho porodila syna Jána, ale keď sa s ním chystala do Budína, priletel Havran a ukradol jej trblietavý prsteň. Po dlhých ťažkostiach sa klenot podarilo znovu získať až po zastrelení Havrana. Žena so synom Jánom dorazila na kráľovský dvor, pred tvárou vládcu ukázala prsteň a vyrozprávala mu príbeh o Havranovi. Král sa potešil životaschopnému a krásnemu synovi, daroval mu hrad Hunyad a tak ho nazývali Ján z Hunyadu, po maďarsky teda Hunyady. A Havrana s prsteňom pridelil král Hunyadijovcom v rodovom erbe. Jeho syna nazývali Matej Korvín, pretože Havran sa po latinsky povie Korvinus.